Pozdravujem vás pri sledovaní tohto videa o produktoch od Touchdown Essential. Dnes si povieme viac o zložke, ktorú naše telo nevyhnutne potrebuje pre fungovanie, ale ktorú si samo nedokáže vyrobiť. Hovoríme tu o esenciálnych mastných kyselinách omega-3, 6 a 9. Tieto zdravé tuky sú palivom pre náš mozog a nevyhnutnou ochranou pre naše srdce a prirodzeným mazivom pre naše kĺby. Mnohí ľudia ich dnes doplňajú pomocou tzv. Rybieho oleja, ale tu narážame na taký vážny problém. Čas, vzduch a teplo spôsobujú jeho rýchlu degradáciu a žltnutie. Kvôli znečisteniu oceánov môže rybí olej obsahovať aj stopy ťažkých kovov a toxínov. Navyše ryby si tieto látky sami aj nevyrábajú. Predstavte sa, oni ich získavajú od konzumáciou morských rias. Po mojich dlhoročných skúsenostiach v oblasti zdravia viem, že čistota zdroja je pri tukoch absolútne kľúčová. Preto vám dnes predstavím Wellspring. Je to unikátne rastlinné riešenie pre zdravie vášho srdca a tých kĺbov. Wellspring je rovnako pozoruhodný pre to, čo obsahuje. Aj preto, čo v ňom aj nájdete. Nie sú tam žiadne plnidlá, žiadne syntetické látky a žiadne chemické izoláty. Základom je olej z ahiflóry, čo je najúčinnejší a najsilnejší zdroj omega-3 v celej tej rastlinnej ríši. A vedeli ste, že esenciálne mastné kyseliny z ahiflóry sa v tele premieňajú na cirkulujúce EPA DHA 4-krát lepšie ako bežné lanové semienka? Tento olej je trvalo udržateľným spôsobom pestovaný a poskytuje optimálnu podporu nielen pre vaše srdce a mozog, ale aj pre zdravie vašich vlasov a pokožky. Čím je však tento Wellspring výnimočný, je jeho schopnosť udržiavať v tele nezápalový stav. Obsahuje totiž organický koreň z kurkumy, ktorý je po stáročia uctievaný v ajurvédskej medicíne pre svoje liečivé a kĺbovo upokojujúce vlastnosti. Aby sme dosiahli maximálny účinok, pridali sme extrakt z čierneho koreňa. No a práve ten aktívny piperín, čo je v koreni, dramaticky zvyšuje vstrebávanie tej kurkumy, čo zabezpečí, že vaše kĺby túto výživu aj reálne príjmu. A k tomu pridávame aj organický koreň zázvoru. Ten je známy nielen pre upokojenie žalúdka, ale aj jeho antioxidačné gingeroly aktívne pomáhajú zmieniť dočasné tie zápaly v tele a chránia integritu tých vašich ciev. Zloženie doplňa exkluzívny organický olivový extrakt zo starých olivovníkov v južnom Stredomorí, ktoré sú každému známe. Tento extrakt obsahuje mimoriadne účinnú formu polyfenolov, ktoré podporujú zdravý cholesterol a celkovú tú kondíciu kardiovaskulárneho systému. A vďaka Wellspringu získate všetky tieto benefity bez rybieho zápachu, bez rybieho grgania a nepríjemnej tej pachuti, čo hlavne našim detičkám vadí. Je to čistá dobrota na báze rastlín, ktorá je minimálne spracovaná, aby si zachovala celé to spektrum tých výživných látok, ktoré potrebujeme pre náš zdravý životný štýl. Záleží nám nielen na obsahu, ale aj na čistoste spracovania. Zabudnite na bežné želatinové kapsuly živočíšneho pôvodu. Samotné kapsulky sú vyrobené z čistej rastlinnej celulózy a v tele sa okamžite a prirodzeným spôsobom rozpúšťajú. No ako je u nás aj štandardom, pri tých všetkých našich produktoch Wellspring nájdete ich balené v takých tých sklenených fľašičiek z jantárového skla, čiže žiadny plast, ktorý by sa mohol potom dostať do našeho tela. Toto jantarové sklo vlastne chránia tie antioxidanty pred svetlom, oxidáciou vo vnútri fľaške, ale aj samozrejme potom aj vo vašom tele. Využívanie je veľmi jednoduché. Ako doplnok stravy využívajte 2 kapsulky denne pre optimálnu podporu vášho srdca a kĺbov. Upozorňujem však aj na jednu vec, kvôli vysokému obsahu kurkumy nie je vhodný pre tehotné ženy. Samozrejme, Wellspring je bez GMO, 100% vegánsky. No a keď ste aj náš nový klient, môžete pri prvej objednávke využiť 50-eurový bonus. No a spoločnosť vám aj garantuje vrátenie peňazí. A ak nebudete spokojní, aj to aj v tom prípade, keď to celé balenie spotrebujete. To znamená, že nemáte čo stratiť.
A ak toto video pozeráte na odporúčanie niekoho z našich partnerov alebo našich klientov, ozvite sa im, vypýtajte si nákupný link, cez ktorý si Wellspring objednáte priamo z pohode vášho domova, či už z gauča, z posteli, zo stoličky, v kuchyni, z mobilu, kľudne. Odporúčam vám si pozrieť ďalšie videá o produktoch od Touchdown Essential pre vašu vitalitu a dlhovekosť. Ja veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vaše výsledky.